Čau, ja som Daniel. Čau, ja som Jozef. No a viete, vy slyšíte hudbu. Ako včera sme povedali, či budeme hrať alebo srač. No a dávajte like, odber a ideme na to. No, ideme na to. Dáme. Ale počkaj, ja mám nápad. Dnes dávame tvoj telefon. Počkaj, kde je? Alebo zlomíme deníček sestry. Nie. Tak to nie asi, lebo bude sa naštvať a zaviem. Tles, že Napcháme do liniky. Nie. Ošlihneme si. Hej, nie, toto nie. Hej, Nie, toto. ja mám, kde je môj telefon? Ale ľubíme ho. Nie? No, dobre. Veľmi sekuje, to je Redmi A7. Vidíte, veľmi sekuje. Hral som o Roblox. No, to je tles, či... Zlomíme. No a ideme kameň, ale počkaj. Písmenka urobíme flip. Kameň, nůžky, papier, teď. Kameň, nůžky, papier, teď. To dáme. Hrať alebo srať? Hrač. Dobre, tak dám. Vidíš toto? No. Tam sú nejaké také. Ukáž. Vidíte? Čo Ukáž tam. Ale ja to nebudem sa maľovať. Nie. Počkaj. Vidíte, to je Dominikové, či robíš napríklad tak a máš také napríklad a už sa dívaš. Joj, ako som krásny. No, vidíte? No už. A prepač. Dobre, dám ples, jebem. Aký ples dám? To je klávesnica. Dobre, moja klávesnica. Musíš urobiť. Ja ti urobím pum, pas, pum. Môže byť? Áno. Raz, dva, tri. Pôjde to? A už. No, teraz ty zadávaš. Kamenušky, no, hráč alebo slať. Hrač? Ja. Dobre. Dobre, musíš. Ja dopočítam do 20 a musíš tak zjesť tento. Až tu. Dobre. Tak. 1, 2, nie stadiaľ, kamo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zdávam, toto je veľmi ako kameň. Tak máš asi... Dobre. Hrač alebo srač. Jak poviem slač, tak čo bude so mnou? Robím. Nie. Moja ruka. No. Hrač. Mám. Neskočím do postielky. Nie, poč. Vidíš toto? Toto aj toto. A poč. Nie. Ja ti tleky podím. Toto dáš? Dáš si. A nenamočím si to do úst. Áno. Do plúčist. No, tu je voda, hej. No a ja ti urobím. A ja ti to dám. Vidíte? Ale trochu to daj, hej. Dobre, však trochu, no tak. Stačí? A ja si to dám do úst. Ja si to dám. Ale Ja to vzdávam, ja to nechcem robiť. yes. Tu máš, haha. Dajte tu. Čo ti...
No. Ty. Hrać albo slać. Hrać. Dobra. Gdzie Dominik to tu? No. Poczekaj. Zobaczymy co to jest. A uliczą? A bude to taková zvláštní cesta, protože já jsem nikdy takhle daleko doma nejel. Ale tady budou postele, to bude pecka. Widzisz to tu? No. A ja ci tak urobím. Nie. Ja si robím. Dobra, tak się urob. Už najednou porodila, že jo, a ona už volala, jaká je. Rob si bajusy. No, to se zajímala. Ale oni šli o ty krásný peníze, co za něj. Nie tak, na poradku, tak. Tak, ale nie bój się. To my jsme brali taky tady, ale bylo to... Nie, Selu, ja ci... Nie. Ja urobiłam. Ja sam cię urobię. Tu. Všechno je jenom... Dobre, ako ja ti dam, uvidíš test. Oh my Ja god, idem si umyť. tak się idzie umyć. Tam má jenom zlatkou, tam nemá to... Tak, ta urobimy pauzu. Je tu. Dobre, a tam się dawa Dominika, widzicie już? Dobre, oh my god, ja się ucieczim. A ja ti dam test, hrať alebo slať. Tak, albo sobie prídem o telefon zahrać. Dobre, ďakujem. Chodź tak. Nie, prečo mu poviem? Nie. Nás hrať. To je tles, toto. Musisz dać. Dobre hrać. Dobre. Wiem čo? Nie. Dáme moje malovačku. Nie. Počkej. Mám tles. Už viem aký. Čo robisz moju fotku? Nie. A, tu je. Daniela fotka. Ako sme došli do prvého. No, do druhého. No a musíš... Ja sam? No, Tak. Tak lidičky musíte to vidieť. to je A dobre. hodím sa tam. No, nie. Ešte to máš? Nie. Niečo, kde to pobostal? No dobre, dávaj. Hráč alebo sláš? Dobre. Tak. Vidíš? Nie! Ja som ti tak povedal. Nie, to tu nie, Čamalu, please. To tu nie. Vidíš? Neuchádzaj. Dobre. Malu. No. Počkaj, ja nechcem dávať iný test. Namočím tu, nie? Ty si to tak domočíš. Čo? Nie. A musím ešte roztrhať a hodiť tam, jak ja. Dobre, potem to roztrhám. Hoď tam. Hoď tam. Oni teraz budú hovoriť trošku potichu. Dobre. Ona aj chce, aj robiť YouTube. No. Čafulča, toč. Prosím, buďte ticho. Buď ticho. No. Dobre, tak. Ideme a poticho. Tak, dobre. No a čo je na slyší? Choď dobre. No nekochej na mě tak.
Ale na to, že... No, Dominika povedala, ako... No a... Povedala Dominika, aby mohli sme... Ticho tak. Ahoj, lidičky, tak. Daniel, poď, Daniel, poď. Nie, ja som robil. No, ideš ty. No, hrať alebo sláč. Nie, ja, hrať alebo sláč. Ja chcem to skončiť. Má bolieť hlava. Ja, no a čo som si... Kúpim si nový telefon sa hráč. Dobre, už máš flip, už čo potrebné. Tak, dáš to. Ale nedokončil som ešte ten flip. Dobre, to máš už flip. Tak, počkej, urobíme pár. No, tak. Tak, Ja si musím rozbiť. ja môžem už. No, ešte ide, hej. Tak, Ale rozbij ho. čau. Už nie je. Pozrite. Či pozrite, vidíte toto? Tak dávajte like, odber. Mama, počkej, išlo. Už ide zase. Dobre, tak idete na Doneček a kupujte si Naše merči. Také prosím, hej. dobre tak. Ale ako vás toto videjko páčilo, to dávajte like, odber. Čau.